Urobiť hype a nebyť na to pripravený je najväčšia chyba, čo môžeš na začiatku spraviť. Chcel som vytvoriť v Brne cheeseburger taký, ktorý by som si ja rád dal, keď máš chuť na cheeseburger. Máš istotu, že to je otvorené, je to rýchlo a je to stále rovnaké, tak to som chcel dosiahnuť, ale možno to ešte o kúsok posunúť. Mám pre teba ponuku, ktorá sa neodmieta. Vykveruješ mi uhorku dneska? Keď sme to celé pripravovali, tak mi hovorili všetci, že máte krátke menu, máte nízke ceny, ako to môže vychádzať, všetko máme kvalitné, všetko máme naše, ale sme si povedali, že OK, nezarobíme na tom toľko, koľko by sme mali, ale musíme toho veľa predať. Ty kokos, to som ako decko jedol, lebo znáte to? Chyby, čo sme spravili, čo spravili ľudia v okolí a všetky dobré veci, tak sme pretavili do tohto jednoduchého konceptu. Není nad tým žiadna alchýmia alebo niečo, že proste chceš cheeseburger dobrý, tak si ho dojdeš sem schmatnúť a ideš ďalej a v papieri s úsmevom si ho zješ. To je celé. That's it. Sme v českom Mekáči, najviac legendary vec. Fakt mám radosť, keď za mňou zostáva firma, ktorá funguje, alebo keď vidím zamestnancov, že si môžu odísť na dovolenku, alebo že si vedia kúpiť nejaké dobré veci, tak z tohto mám fakt úprimnú radosť. Takže to je Zuzina, zároveň aj dezertína, aj toto je dezertína. Teraz sme v pikli, tak poďme. Každú jednu vec, každý jeden pohyb sme zjednodušili. Nastavili ten systém, aby sa to rýchlo vydávalo. U nás do 20 sekúnd vieš. Nám sem dojde, ja neviem, 50-60 ľudí na otváračku a oni za 7 minút odchádzajú. A fakt je to super, jak tie decká tu, tie mamky im podávajú ten kečup a vedľa toho je nejaký starší pán a vedľa toho sú tí puboši. My to nikde neprezentujeme, že je to nejaký, ja neviem, najlepší burger na svete, alebo tak pre nás je a budeme radi, keď ľuďom bude chutiť, ale že no, že prišli sme z Bratislavy a bol to iba burger s kečupom a s horčicou. Ale vlastne je to tak, akože riskli sme to, dali sme to na jednu kartu a vyšlo to. Každý burger sa počíta, každá sekunda tiež, preto prijímame digitálne platby Visa.